Prajeme si krásny deň. Máme 16. novembra, najkrajší deň nášho života. Svieti, hurá. To je tak dobre. Pretože od včera vnímam taký splín. Jednak v sebe, jednak v kolektívnom vedomí. Vnímam to, že ten nov škorpiónsky, ktorý rozhrkal v nás tie hovienka vo vnútri, ešte stále veľmi silne pôsobí a vyťahuje tému zdieľania emócií. Nielen tých pozitív, ale aj tých, ktoré považujeme za negatívne. Ja to mám tak, že keď mi je na prdne, leziem pred kameru. A prišlo mi, že v rámci tej autenticity je fajn, keď zdieľaš, Miriam, celý ten svoj život, tak ako ho žiješ, že je fajn nebrániť sa tomu a pozdieľať aj to, s čím sa človek moc nechce chváliť. Tak zdieľam, že včera som mala taký splín a nebol to ani nejaký smútok, ale bolo to také, že neviem, čo so sebou. Bolo to také, že neviem, či sa mi chce spať, či čo. Potom som objavila čipsy, tak som ich celé zožrala, čo sa mi nestalo už niekoľko rokov. Takže také. A pochopila som, že je to také, že emočné jedenie, takže tie emócie s nami teda celkom statočne hýbu. Ale je to dobré, je to na to, aby sa to usadilo, aby sme si zvedomili určité veci a aby sme zase išli viac do tej autenticity, do seba, pochopili sami seba a zdieľali sa či už so svetom, tak ako to robím ja, alebo s tým svojim najbližším svetom, s partnerom, s deťmi, s tými svojimi najbližšími. Pretože len tak môžeme mať pekné vzťahy, len tak si môžeme vzájomne porozumieť, keď budeme hovoriť o tom, čo cítime, čo vnímame, ako to máme, v čom nám je dobre, v čom nám nie je dobre. Tak toto sa teraz deje, ale cítim, že už sa to usádza, že už to pomaličky odchádza. No a dnes máme tu 16. 16 to je v klasickom tarote zrútená väža. Energiu, ktorú budeme teraz kultivovať. Dnes. A je to zároveň sedmička, čo je liečivá. Aby mohla nastať liečivá zmena, treba preto niečo urobiť. Kód dňa dnes máme 775. 7 a 7 je 14. A tú 5-ku, ktorú máme v kľúči, tá je zo 14. A to je súlad. To znamená, že cez súlad, cez uvoľnenie príde tá liečivá zmena. No a sedmička je zároveň aj energia pomoci. Takže dnes budeme pomáhať. Pomáhať všade tam, kde je to žiadúce. Lebo nevyžiadaná pomoc je ako triedny nepriateľ, horšia. Tam, kde je to žiadúce. A pokiaľ cítiš, že je to žiadúce hlavne tu v tvojom vnútri, tak začni pomáhať sám sebe, sama sebe nejakým spôsobom. Cez nejaký súlad, cez vytvorenie súladu. A ak to máš vo svojom vnútri tutti frutti, tak sa poobhliadni okolo seba, kde je žiadaná pomoc. Kde môžeš pomôcť a akým spôsobom. Tak to je odkaz na dnešný deň. Taký veľmi zaujímavý škorpikovský, typický. A tieto energie nás veľmi posúvajú. Sú pomerne temné, pomerne ťažké, ale veľmi nás posúvajú ďalej. No a ja verím, že to dneska prejde do tej liečivej zmeny aj u mňa, že už to zase pôjde do tých fajn emócií a do takého, do tej pohody. Pretože zajtra začíname kurz Magnet na peniaze. A dnes na prelome dní dnešného a zajtrajšieho budem zakladať mystickú nádobu, v ktorej vás budem držať, energetický priestor posvetný, v ktorom budete
hýčkaný a chránený počas celej doby kurzu. A to znamená teda aj to, že dnes je posledná možnosť vstúpiť do kurzu Magnet na peniaze. O polnoci táto možnosť končí, no a zajtra ráno vám prídu prístupové heslá a začíname. Veľmi sa teším na všetky magnetky. Už sú tam desiatky čakajúcich, nažhavených na to, aby zdvihli svoju vibráciu až do vibrácie magnetu na peniaze, kedy budete priťahovať hojnosť, aj radosť. Hojnosť všetkého druhu, nielen peniaze. Rýchlo, ľahko. A je to bájopocit. Tak, pokiaľ chcete do kurzu, tu dávam link a teším sa na vás. A ideme robiť tie liečivé zmeny.